Raz, dva, tri, štyri. V hlavných úlohách v slovenskom znení Peter Krajčovič, Natália Kóšová, Jana Wagnerová, Matúš Krátky, Michaela Medvedcová, Martinka Prálik. Patrik Vyskočil, Romana Orlická, Daniela Šencová, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Peter Makranský, Daniela Ratimorský, Michaela Šáleková, Dušan Sabo a Vanda Ružičková. Láska na prenájom. Ako to podľa teba išlo? Skvelo. Potvrdilo sa mi úplne všetko, čo už o tebe viem. Ukázalo sa tiež, že Ferit je taký, aký som predpokladal. No a ty si pre zmenu bola plná prekvapení. Ty a Selin ste harmonický pár. Vaša minulosť, vaša rodina, vaše vzdelanie, váš vkus. Prečo sa ma snažíš spájať so Selin? Ako to myslíš? Takže ma stále presviečaš, že do nej musím byť zamilovaný. Prečo? Keby som s ňou naozaj bol, bola by si šťastná? Nie je to predmetom našej zmluvy. Nie. A ešte odchod Ferita z firmy. Ty si vytrvalý človek. Dosiahneš, čo si zaumieníš. Vlastne nedosiahnem. Už celé týždne ti kladiem rovnakú otázku. Si do Selin zaľúbený? Dobrý večer. Vonku je príjemné, prechádzka nám padla dobre. Naozaj? Tak fajn. Serkan, chcel si prejsť nejaké záležitosti k tým podielom a investíciám. Chceš sa na to pozrieť? Nie je už neskoro, Selin. Ferit, keď je vonku tak príjemne, prejdeš sa so mnou? Dobre, poďme. Ideme sa prejsť. Takže... Čo ty na to? Jedlo je tu dobré, nie? Super. Odkedy sme prišli, nič si nezjedol. Prečo si taký nervózny? Kto, ja? Nie. Prečo si ma požiadal o poslednú šancu? O čom si chcel hovoriť? Ako? Vravím, že odkedy sme prišli, len sa tu obzeráš. Niekoho čakáš? Uniklo mi niečo? Á, už je tu. Kto je tu? Piril, Jaren? čo sa to tu deje? Vysvetlíš to, Engin? Takže viem, že som vám zlomil srdce obom, tak som si povedal, stretneme sa. Chcel som sa vám obom ospravedlniť. To je ale hlúposť. Nie je to dobré? Čo je toto za ospravedlnenie, Engin? Myslíš, že sa môžeš naraz ospravedlniť dvom ženám, ktorým si zlomil srdce? Úbohé. Pekný večer, Jaren. Engin, ty ženám ani trochu nerozumieš. Si beznádejný. No, dobre. Nie, Engin, nie. Toto nemôžeš, kamoš. Toto nie. Som prekvapená, že si chceš Selin vziať. Po tej noci v stajni sme ty a ja asi mali ustúpiť z cesty však.
Obaja povedali, že byť spolu je najlogickejšie riešenie. Ako si Selin presvedčil? Povedal som jej, že Serkan sa ťa nevzdá. Takto si ju oklamal. Prečo? Nie je to tak? Serkan, on v okamihu na všetkých zabudne, ak treba. Nikdy som ho nevidela riadiť sa pocitom. Tak to ti prajem veľa šťastia. Eda, mimochodom, je to naše tajomstvo. Novinárka, ktorá uverejnila vašu zmluvu na internete. Selinino klamstvo. Neboj sa. Zostane to medzi nami. Nie, že by mi záležalo na vás dvoch. Ale Serkan, jemu by to ublížilo najviac. To hej. Ďakujem. Nikdy na to nezabudnem. Ja ďakujem, že mi robíš spoločnosť. Chceš prebrať aj naše investície v Amerike? Nie, to radšej nie. Nepotrebujeme provokovať rivalov. Kam to išli? Neboj sa, tvoja snúbenica je v dobrých rukách. Aha. Si istá? O týždeň sa vydávam a ty sa ma stále snažíš presvedčiť, aby som to nerobila. Prečo? Pretože mu nedôverujem. Úprimne povedané, možno sa tak často neprejavuje, ale Ferid je dosť ambiciózny. Takže ti to budem opakovať až do poslednej chvíle. Ferid nie je muž pre teba. Chápeš to? A keď si ho vezmeš, nedovolím mu vstúpiť do firmy. Aj to vieš. Toto všetko je hra. Neprišiel si sem, aby sme roztopili ľady, alebo čo? Chceš ma presvedčiť? Preto sú Eda s Feritom vonku. Áno, preto. Máš pravdu. A na čo? Serkan, vždy niečo chceš. Vždy chceš mať všetko úplne pod kontrolou. Vždy chceš, aby bolo všetko po tvojom. Ale prečo je to tak? Selin, svoje som povedal. Zvyšok si domyslí sama. Dobrú noc, Serkan. Áno, Engin? Serkan, kamarát, som veľmi zmetený. Máš na mňa sekundu? Iste, hovor. Doteraz nebola v mojom živote ani jedna žena a teraz sú dve. Do čerta so mnou. A teraz ich obe strácam. To sme na tom rovnako. Pokračuj. Piril so mňou úplne posadnutý. No a potom Jeren. Je vždy taká veselá. Dáva mi energiu. A prečo presne si mi zavolal? Chcel si mi niečo oznámiť, alebo... Oznámiť? Veď ti hovorím, že som v koncoch. Pozri sa na mňa. No, zamiloval som sa do obidvoch. Ja som úplný hlupák. Mimochodom, čo robíš? Kde si? Čo robím? Som na chate. Ale nie som tu sám. Je tu so mnou Selin, Ferit a aj Eda. Kamarát, počúvaj ma, dám ti radu. Pre lásku Božiu, aspoň raz v živote vyjadri otvorene svoje city. Si do Edy zamilovaný, len si to neuvedomuješ. Engin, netáraj. Netáraj? Nevieš bez nej ani dýchať, kamoš. Uvedomuješ si to? Hľadáš výhovorky, aby si šiel za ňou. Voláš jej. Dokážeš sa pri nej smiať, Serkan? Ani neviem, kedy si sa naposledy smial. Engin, ona ma nechce. Hovorili sme o tom. Rozhodla sa. Vybrala si pre seba inú cestu. No, je to tou zmluvou medzi vami. Do pekla s ňou. Povedal si jej, aby zostala, Serkan? Nebudem držať niekoho, kto chce odísť. To vieš, Engin. Už som jej predtým zlomil srdce. Nech ti dá Boh rozum, kamarát. Toľko odo mňa. Chceš niečo počuť? Ty a ja do konca života zostaneme starými mládencami, určite. Tak neskôr, Engin. Dobre teda. Asi sa s tým nedá robiť nič. Alptekin? Ešte stále si hore? Čo sa deje? Dnes sme sa nevideli, čakám na teba. Ty a čakať na mňa? Úžasné. Čo táto nočná košeľa? Je odtiaľ, odkiaľ aj tvoja kožená bunda. Vidím, že vykladáš na stôl všetky karty. Nádhera.
Oddelené izby, oddelené životy. Asi ma už viac nepotrebuješ, Radšej nehovorme o tom, kto koho potrebuje, Alptekin. Nehovorme o tom, hovorme. Rozhodla si sa rozvinúť svoj talent. Aj o tom chcem hovoriť. Aký talent, čo? Hlinu, to mám na mysli. Bola si zaneprázdnená. Ty hovoríš o mojom učiteľovi keramiky. Je úžasný. Úžasný. Vyzerá, ako by vyšiel z katalógu. Nie je nič v porovnaní s tými tvojimi modelkami, Alptekin. Myslíš moju novú sekretárku? Hanbi sa, Aidan. Naozaj sa hanbi. V každom prípade, ani náhodou si nemyslíš, že Aidan Bolatová je mŕtva. Ja som stále živá. Nemôžeš ma poraziť, Alptekin. Nevyhodím sekretárku len preto, že to chceš, drahá Aidan. Rozumela si? Ty môžeš byť Aidan Bolatová, ale ja som stále Alptekin Bolat. Takto sa musíš pekne snažiť, Alptekin. Ha! Mimochodom, tá kožená bunda je ti už o číslo menšia. Dobrú noc, Eda Ildizová. Zase mi zmizneš. Presne ako hviezda. Serkan? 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 Spal si na pohovke? Áno. Nejako sa to skomplikovalo. Nie, Ferit. Pracoval som. Mám prácu. No, tá novinárka by tu každú chvíľu mala byť. Obleč si sako, ja skontrolujem Edu. Vyzeráš dobre. Čo ty na to? Vyzerám ako budúca manželka nástupcu firmy. Sú od tvojej mamy. Nemôžeš byť krajšia. Vždy hovoríš to isté. A za každým je to rovnako úprimné. Si pripravený zahrať poslednú hru Serkan Bolat? Poďme. Aké slovo podľa vás vystihuje Serkana Bolata?
Láska. Láska. Láska na prvý pohľad. Pán Ferit? Sme spolu a sme šťastní. Čo viac si prijať? Ďakujeme veľmi pekne. Bol to príjemný rozhovor. Ja ďakujem vám. Bože. Eda, bol to naozaj skvelý nápad dať nás takto dohromady na roztopenie ľadov. A každý si niečo uvedomil. Bolo to fajn. Užila som si to. Idem sa prezliecť. Idem aj ja. Poďme všetci. Serkan. Včera som počula tvoj telefonát. Vravel si, že som si vybrala svoju cestu. A že ťa už viac nechcem. Selin. Nemusíš nič hovoriť. Viem, že je to pre teba ťažké hovoriť o svojich citoch a vyjadriť ich. Ak je čo i len maličká šanca, že spolu v budúcnosti budeme, tak hneď Ferita opustím. Nič nepovieš? Ferit? Urobila som kávu. Môžeš mi ju pomôcť odniesť? Jasné. Viem, že je to veľmi ťažké rozhodnutie. Premysli si to. Tvoju odpoveď čakám do 2 dní. Dopijeme kávu a pôjdeme, dobre? Zlatko, mali by sme ísť. Nechajme Serkana a Edu samých. Ešte si to tu chceme trochu užiť. Áno, my už pôjdeme a vy tu ešte zostaňte. Užite si. Nie, počkať. Ja vás odveziem. Nie, to nie. Netreba. My ideme. Ďakujeme. Prečo si ma poboskala? Obaja ste boli nervózni. Chcela som Ferita rozptýliť, aby si to nevšimol. Ale rozptýlila si mňa. Prečo si ma chytil za ruku? Pôjdeme. Jasné, ideme. Vezmem si tašku. Áno, Tuče? Slečna Jeren, je tu pán Engin. Hovorí, že prišiel za vami. Pán Engin? Ktorý pán Engin? Hovoril, že vás pozná. Tuče, pustíš sem každého, kto ti povie, že ma pozná? Urobíme to takto. Som tu na stáži. Môj otec túto firmu nevlastní a ty nie si moja sekretárka, dobre? Slečna Jeren, ja tomu celkom nerozumiem. Dobre, vymyslíme to inak. Ty urobíš, čo ti poviem. Dobre. Zostaň tu.
Engin? Vítaj, aké milé prekvapenie. Prečo si mi nepovedal, že prídeš? Naplánovala by som si deň nejako inak, mala by som na teba čas. Som príšerne zaneprázdnená. A ako som to mal vedieť? No, hovorím si, prídem, dáme si kávu a dlho som robil naozaj veľmi hlúpe veci. Veľmi ma to mrzí. Preto som s tebou chcel ísť na kávu. Ja som mal od začiatku naozaj dobré úmysly, to vieš však. Viem, tak poď, môžeme skočiť na obed. No nie, ja nie som hladný, káva mi stačí. Tak poďme na kávu, dobre? Nie, dáme si ju tu. Nie je to tvoja kancelária? Je to moja kancelária. Tak? Engin, budú o mne šíriť klebety. Aké? Som tu stážistka. Často proti mne niečo majú, uťahujú si zo mňa. Budú za mnou chodiť a pýtať sa, kto je ten fešák. A keď vravíš fešák, myslíš mňa? To sa mi páči. A čo je na tom zlé? Dáme si spolu kávu? Lebo ja bez tej kávy naozaj nechcem odísť. No tak, nebuď taká skúpa. Je to len káva. Je to len káva. Výborne, Jaren, výborne. Aj Fer, ak to pôjde takto, skrachuješ. Skrachujem? Ako? Je to také zlé? Ako to? Potrebuješ väčších klientov, aj Fer, nejakú firmu alebo hotel. Zabezpečí ti to pravidelný príjem. Vždy pracujeme na odporúčanie. Kto s nami raz spolupracuje, už nikdy neprestane. Ale to nestačí. Možno bude všetko v poriadku, hm? Ede to nehovor. Aspoň zatiaľ. Chceš, aby som pustil nejakú hudbu? Dobre. Prečo si jej nepovedal, aby ho opustila? Máš pochybnosti? Prečo mi neodpovedáš na otázku? Záleží na tom. Ty sa ma chceš hlavne zbaviť. Nemám pravdu? Prečo mi neodpovieš na otázku ty? Máš pochybnosti? Radšej pusti rádio. Súhlasím. Prvá pieseň v rádiu bude o tebe, Serkan Bolat. Bude to náhodný výber. Uvidíme. To bolo zaujímavé. Súhlasím. Prepáčte, že vás vždy volám takto na poslednú chvíľu. To neprekáža, sme na to zvyknutí. Make-up je fajn. Čo si myslíte o vlasoch? Neviem, nie som s nimi spokojná, ale to nie je vaša chyba. Mám pocit, ako by som mala mastnú hlavu. Necítim sa čisto. A ako by mi vypadávali vlasy. O to sa postaráme. Poradím vám šampón a kondicionér, ktoré by to mali vyriešiť. Skvelé. A potom môžeme vybrať účes, aký chcem. Pán Ferid na vás čaká s ochutnávkou torty. Dobre.
Ďakujem. Nemáš za čo. Na to, že si vlastne stále len stážistka, máš skvelú kanceláriu. Jasné, pracuješ vo veľkej spoločnosti, ale... Naša spoločnosť je naozaj veľmi štedrá. Záleží im na zamestnancoch, potrpia si na to. Naozaj. Áno, áno. To je krása. Jeren, ideš s nami? Ideme do sushi reštaurácie. Vravela si, že sa pridáš. Áno, to som vravela. Ale nie som hladná. Prajem vám dobrú chuť. Mám ťa prehovárať ako vždy. Nie, ďakujem. Želám vám dobrú chuť. Dobre, uvidíme sa. To myslela tú sushi reštauráciu v Bebeku? Lebo o tej som už všeličo počul. Vraj je to tam krásne, ale ľudia tam niekedy za sushi dajú aj mesačný plat, čo sa mi za sushi zdá šialené. Tipujem, že aj vaše platy sú dosť vysoké. Áno, hovorila o tej reštaurácii. Ale ako som práve spomínala, naša spoločnosť je veľmi štedrá, takže platy sú tiež vysoké. Nepozývala si ma tam vonku na nejaký obed? Tak si to pamätám. Keď si povedala, že nie si hladná, bolo to čudné. Áno. Engin. Držím dietu, pri ktorej by som vôbec nemala hladovať. Z času na čas som hladná, z času na čas zasa nie. Keď si dám kávu, mám pocit sítosti. Jeren, a si v poriadku? Kto, ja? Som v poriadku. Dobre teda, k veci. Ten nápad, že tebe aj Piril sa môžem ospravedlniť naraz, bol trápny, to priznávam. Tak si hovorím, že možno by som sa mal ospravedlniť osobitne a preto som prišiel za tebou. Engin. Kým pochopíš ženy, máš pred sebou ešte veľmi dlhú cestu. Naozaj je taká dlhá? Dosť. Takže sa bavíme o naozaj veľmi, veľmi dlhej ceste. Je dosť dlhá. Vážne, táto je lepšia ako tie predtým. Ochutnaj túto. Ferit, mne už všetky chutia úplne rovnako. Prosím, vyber už nejakú. Ty si tu expert na sladké. Dobre, ochutnaj túto. Táto je naozaj výborná. Ochutnaj. Nemusím ju schváliť. Dôverujem ti, určite je dobrá. Dobre teda, ako chceš. Chceme tú predošlú. Prepáč. Ďakujem. Aidan, ako sa máš? Celin, fajn, ďakujem. Máš chvíľku? Isté, samozrejme, mám čas. Dobre. Čakám ťa večer. Výborne, budem tam. Zajtra ťa odveziem. Nie, netreba. Všetko som vybavila. Podklady som dala Idyl. Urobila som všetko, čo som mala. Dokonca som splnila podmienky zmluvy. Takže nemám prečo ísť zajtra do kancelárie. Ale máš. Ja mám. Nejaký dôvod. Nejaký určite nájdem. Tak mi potom zavolaj. Zavolám. Urobte mi miesto. Nie sme tu na porade. A nie je to ani nejaká pracovná večera. Sedia tu tí, ktorí chcú jesť. Tí, čo sa chcú rozprávať, choďte dnu. To nehovorte tak.
Už len vôňa tvojho jedla je tá najkrajšia pozvánka. No. Tak, aké bolo stretnutie vo Štvorici? Vydrž chvíľu, prosím. Poďme pekne chronologicky. Zlatko, aké bolo skúšanie svadobných šiat? Budeme ich aj vidieť? Selin presunula svadbu, takže moja je len taká formalita. Nechystám sa vydať. Ešte poriadne dlho. Teta, s vašim dovolením by som sa aj ja chcel zapojiť do debaty. Viete, počul som, že samotné slovo svadba zabíja lásku. Presne. O ničom takom si nerozmýšľala, kým si Serkanovi nenasadila puta. Vidíš, čo sa stalo? Nerozmýšľam o tom dookola. Mám sny a mám plány. Pôjdem ďalej do školy a spromujem. Prihlásim sa do Talianska a ak mi dajú štipendium, bude to fajn. Dúfam, že áno. Ale ak nie, chystám sa prestúpiť na štátnu univerzitu. Musím ten diplom získať, dievčatá. Musím, zaslúžim si ho, podarí sa to. Počujete ten hlas? Počujete? Znie to ako hlas mojej bývalej netere. Kde si bola toľko, dievča? Chýbala si mi. Áno, Dada. Nemohol by ti môj švagor vrátiť to štipendium, ktoré si získala? Čo povieš? Vlastne mi takú vec aj ponúkol. Ale odmietla som to, nechcem to, nie takto. Presne. Láska a práca sú rôzne veci. Dobre, že ste tu. Hej, to je dievčenská záležitosť. Čo to robíš? Hovoríte, čo máte na srdci a ja mám pocit, že sa ma to týka. Vlastne som ako taká spokojná mačka, plný nádeje, s plným bruchom. Nebuď taký okatý. Nechceš trochu zmeniť taktiku? Nemám žiadnu taktiku. Bum, bum, bum. Len hovorím, čo mi príde na jazyk. Ak chceš, aby si ťa Fifi všímala, neprejavuj o ňo záujem. Ona potom bude chcieť získať tvoju pozornosť. Ha? Teda, to dáva dokonalý zmysel. Odteraz sa na ňu nedívam. Nedívaj. Nedívam. Počuj, fungovala tá taktika na Kána? Bolo to také náhle. Zrazu som to Serkanovi povedala. Neviem, čo mám robiť. Ferit sa tak veľmi teší. Naozaj ma to zožiera zvnútra. Serkan nie je človek, ktorý ľahko vyjadruje svoje city. Vždy bol taký. Ja viem. Pozri, toto je dôležité rozhodnutie. Urobila si, čo si mohla, bola si k nemu úprimná. A teraz musí ďalší krok urobiť Serkan. A určite ho urobí. Teda, myslím si, že urobí. Bez ohľadu na jeho odpoveď niekomu zlomíme srdce. Chceš odpoveď a dostaneš ju. Áno, Feritovo srdce bude zlomené. Ale je to tá správna vec pre vás oboch. Ferit bude v poriadku, Zlatko, netráp sa. Nie len Ferit, ale aj Eda. Áno. Aj Ede to zlomí srdce. Alebo možno nezlomí. Okrem toho, tí dvaja sa k sebe veľmi nehodia. Nechaj Serkana o tom popremýšľať. Asi máš pravdu. Nemám inú možnosť, ako na ňoho počkať. Vidíš? Na čo sa toľko pozeráš? Poď sem. Ospravedlnenie. Malý krok pre ľudstvo, obrovský skok pre Serkana. Prestaň. Od rána sa zamýšľam nad jednou vecou. Neviem prestať. Teraz, keď Serkan nepovedal Selin áno, rozmýšľam... O čom? Môžem sa mu páčiť ja. Ako to myslíš? Čo sme na základnej? Neuťahuj si. Je to muž, ktorý nedokáže len tak prejaviť city. Môže ma mať rád. Neviem, či môže.
Ale díva sa na teba zamilovane. Aj mne sa to niekedy zdá. Ale potom niečo urobí a všetko tým zbúra. Všetko sa rozpadne. A myslím si, že Celine je pre neho tá práva. Ale niekedy, keď sa nad tým zamyslím, neviem, či to nie som ja. Bože, Jeren, čo to hovorím o mužovi, ktorý ma najal? Keď už spomínaš zmluvu, môžem ju vidieť ako tvoja právnička aj ako tvoja kamarátka? Tam, v druhej zásuvke. Tak, čo povedala Celine? Že ak je možnosť, aby sme niekedy boli spolu, tak opustí Ferita. A potom mi ešte dala 2 dni na rozmyslenie. Serkan, toto je predsa nezmysel. Tá má poriadnu odvahu. O pár dní sa vydáva a myslí si, že ty si zasnúbený. Áno. Dobre, aj keď sú tie zásnuby len hrá, Eda je stále človek s citmi. Eda, správne. Áno je. Nejakým spôsobom sa vie dostať ľuďom do života a zapliesť sa do ich citov. Volá sa to láska, chlapče. Engin, nezačínaj znovu a nehovor jazykom, ktorému nerozumiem. Predstav si, že jedného dňa sa postavíš pred Edu a budeš týmto jazykom, ktorý neovládaš, hovoriť. Čo ty na to? Prejavíš jej svoje city. A ja ťa ubezpečujem, že sa ti potom budem nahlas smiať. Vážne? Ani vo falošnej hre ma nedokáže vystáť. Vôbec si to neviem predstaviť. Nepremýšľaj o tom toľko. Raz o tom nepremýšľaj. Daj bokom všetku tú hrdosť a logiku. Len počúvaj srdce. Čo za muža naaranžuje kvety pre ženu, ktorú najal? A beží za ňou a hľadá pre ňu perfektnú záhradu. Tak povedzme, že zásnuby sú naozaj celé len kvôli zmluve. Tak prečo si potom dal svoju prácu, svoju odmenu, dohodu, ktorú ste uzavreli, všetko bokom a vzal si Edu preč od paparacov, zachránil si ju? Tomu nerozumiem. Prečo? To nemalo s Edou nič spoločné. Takže mi to je naozaj ľúto, ale Eda so mnou nechce nič mať. Ako to vieš, kamarát? Opýtal si sa? Pozri sa, Engin, pri každej príležitosti, každý deň sa modlí, aby som zmizol z jej života. To je láska? Nedokážeš byť bez neho. Podľa mňa si bláznivo zamilovaná. Ale nie. Tak veľmi nie. Nie je bláznivo, nie. Nie, to je bláznovstvo. Si blázon. Ja nie som zamilovaný do nej. A ani ona do mňa. Áno, jeden z vás je blázon. A ja si myslím, že si to ty. Si blázon. Keď to dievča nevidíš v kancelárii, úplne sa zblázniš. Stále ju chceš mať pri sebe. Necítiš to? Engin, kam na tie veci chodíš? Kam na tie veci chodíš? Prečo si to vôbec nechceš priznať? Ide ma z toho poraziť. Ide ma poraziť z toho, že si to nevieš priznať. Myslíš si, že Celine nepovedal áno kvôli mne? Je to vôbec možné? Neviem. No, ak to nevieš, od zajtra je zmena. Ede nemusíš volať, lebo už u nás nepracuje. Už aj odovzdala všetky svoje spisy. Áno, viem. Môže zavolať? Možno zavolá. Zajtra buď za krásnu. Určite zavolá. Áno, asi už nezavolám. Asi už nezavoláš, aj mne sa zdá. Čo ak nie? Zavolá. Zavolá? Nie, ja nezavolám.
Aké krásne ráno a príjemný deň však. Dobrú chuť. Vďaka. Selin zrušila svadbu? Nie. Zatiaľ nie. Ako dlho ju necháš čakať a trápiť sa, Serkan? Je to nejaká pomsta za to, že ťa opustila? Mama, prosím, nemiešaj sa do toho. Pani Aidan, dobré ráno. Chrobáky sú vybavené. Vďaka, Seifi. Dovidenia. Na čo sú chrobáky? Nemám sa ti miešať do života, tak sa ty nemiešaj do môjho. Všetko mám pod kontrolou a všetko výborne funguje. Je pekné to vidieť, určite už. Na mňa čakajú ľudia, idem. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice. Yanlışlarımdan ders alacak kadar olgun değilim. Bu yalan bir mecburiyet, yoksa sana vurgun değilim. Ama gözlerimde bir ışık, kalbimin tıkırtısı, içim içime sığmıyor ya, bu neyin kıpırtısı? Dön yüzünü gökyüzüne, bak bir aşkın yıldızına ama parlayacak, sönecek biliyorum. Her şey olur, her şey biter, bir yıldız gökyüzünde kayar yeter. Her şey olur, her şey biter, yalnızlık hep aynaları mesken tutar. Her şey olur, her şey biter, bir yıldız gökyüzünde kayar yeter. Her şey olur, her şey biter, yalnızlık hep aynaları mesken tutar.